No toto videjko je nadpájané presne na toto videjko, čiže ak si ho nevidel, tak ho bež pozrieť. Dneska sa ideme pozrieť na Really Radosti, potočiť tam nejaké detailné zábery a to vlastne bude celé videjko. Čo viac od toho chcete, Really Radosti, kto to nevie, autička, športové autá, výfuky, opekanie špekačiek na výfukoch. Toto všetko dúfam dneska uvidíme, teda to špekačky my máme, tak by to bolo veľmi dobré. Ideme do Žiliny, takže berem výbavičku na to. Gimbal, objektív nemôže chýbať, ako som spomínal v minulom videjku. Takže dneska sa idem trošku zhrať s tými detailnými zábermi, čo ma veľmi baví. Pripomínam, hovoril som v minulom videjku, kto by chcel nejaké točenie svadby, fotenie svadby alebo niečo také, tak kľudne mi napíšte na tento e-mail, ktorý je aj na profile. Koľko z 15-20, za 10 minút by som mal ísť, opäť to začína. Gimbalist, tam to rovno dám toto. No a ja to idem nakalibrovať. Dobre, setupol som to na gimbal, teraz kameru. Ináč ľudia, točiť vlog cez gimbal je veľký luxus a je to strašne praktické, strašne ma z toho bolí ruka. Každopádne ideme na tú Žilinu, no a asi hneď dáme do začiatku príchod autíčok. Ešte musíme natankovať ale. To oktánik. To tam pribúda. Kameru som dobil trošku z powerbanky, mal 75%, to by malo stačiť a asi to parkujeme. Potrebujeme nemírať, čiže sa ani pomaly nedá parkovať. Reálne jednu z najhorších parkovic podzemných, tých ako čo som kedy videl. Tento Lexus je ináč čarovný úplne, to uvidíte vnútri. Oproti minulému roku sme vylepšili výfuky trošku. Dozadu od aut, pretože teraz príde to, čo sme vám slúbili minulý rok, že ak tu budete v hojnom počte, že to urobíme ešte raz. A pozor, nikde inde sa to nerobí, len v meste Žilina. 5, 4, 3, 2, 1...
Takže ľudia, Riny radosti 2023 úspešne absolvované. Čo sme išli v Žiline trošku na pizzu, aby to nebol fakt, že výletík, že prídem tam, natočím si audička, pôjdem domov, chcel som to spojiť s normálnym výletom. Hodnotím to veľmi pozitívne, pretože je to charitatívna akcia, neviem, či tam nejdú prerábať nejakú detskú onkológiu v Banskej Bystrici. Takže za mňa palec hore usprateľom a všetkým, čo tam na tých autách prišli a ukazovali a dali vyskúšať aj mladším deťom. Takže ďakujem za to pozranie videa, majte sa krásne, užívajte deň a čaute.